Pekný deň, milí priatelia. Dnes sa nachádzame v meste Pezinok, kde došlo k zmene systému triedeného zberu. A okrem toho, že si porozprávame niečo o tejto zmene, ktorá je dosť významná, tak aj nahliadneme do niektorých kontajnerov na triedený zber. A s Jankou Guštafikovou z referátu životného prostredia sa porozprávame, čo konkrétne tá zmena triedeného zberu v Pezinku znamená. Dobrý deň. Takže od 1. septembra Pezinčania môžu zbierať odpad do oranžovej nádoby, červenej nádoby a žltej nádoby a môžu tam dávať plasty, kovy a nápojové kartóny. Čiže platí to pre sídliská, tieto nádoby 1100 litrové, a v rodinných domoch obyvatelia môžu zbierať tieto 3 komodity do žltého priehľadného vreca. Doteraz do tohto vreca dávali iba plasty. Odteraz teda tam môžu dávať plasty, kovy a nápojové obaly, kartóny. Čiže prechádzame na tzv. Trojkombináciu. Niekde sa ponechávajú iba žlté kontajnery, ale v meste Pezinok sa rozhodli ponechať aj tie oranžové a červené, do ktorých môžu ísť všetky 3 komodity. A teraz sa však nachádzame na takom neveľmi peknom mieste, neveľmi peknom stojisku v blízkosti rodinných domov, kde sa teda donedávna triedilo samostatne sklo, nápojové kartóny a kovové obaly. Povieš nám niečo viac o tomto mieste? Áno, sme na stojisku pri amfiteátri, kam aj obyvatelia, aj neobyvatelia Pezinka prinášajú odpad. Vlastne toto stoisko je určené pre rodinné domy, takže vlastne od tohto septembra môžeme toto stoisko zrušiť, pretože obyvatelia rodinných domov to už budú separovať doma a budú to vykladať pred rodinný dom a tam príde zberové vozidlo a zoberie tento odpad preč. Čiže toto stoisko bude zrušené. Navyše zavádzame otvorenie zberného dvora, čiže obyvatelia, ak majú nejaký drevený odpad alebo budú mať viacej plastov alebo prípadne tých tetrapakov, tak to môžu odviezť na zberný dvor. A teraz sa presunieme na sídlisko, kde taktiež nahľadneme do jedného zberného hniezda a pozrieme sa, či sú alebo nie sú tam v tom triedení nejaké chyby. Takže teraz sa nachádzame na sídlisku v meste Pezinok. To stoisko vyzerá o hodne lepšie. Zmena systému si vyžaduje určitý nábeh, určitý čas, kým sa s ňou obyvatelia zžijú. Takže na tomto stoisku ešte vidieť, že v žltých kontajneroch končia plasty, v oranžových kontajneroch končia nápojové kartóny s nejakými drobnými chybami a v červených kontajneroch končia plechovky. Ale už od septembra môže verejnosť alebo obyvatelia Pezinka do týchto kontajnerov dávať všetky 3 komodity spolu. A keď ideme ale ďalej, pozrieme sa na tento papier, vidíme, že nám tu tie kontajnery doslova do písmena kypia. A je to tým, že podobne ako aj na iných miestach na Slovensku, ten základný neduch pri triedení papiera je, že sa nestlačajú takéto krabice kartonové a potom sa ten obsah samozrejme zaplní oveľa rýchlejšie, ako by to bolo, keby sa tie krabice stláčali. Stlačením krabice sa dá ušetriť približne 80% obsahu takéhoto kontajnera, takže je to naozaj kľúčová vec pri správnom triedení papiera, aby sa tento odpad stláčal. A nakúkneme alebo nazrieme aj do zmesových kontajnerov a tuto vidíte zmesový kontajner otvorený, ale vo výsledku je to zase len tá odpadová všehochuť. Vidíme tu nápojové kartóny, rôzne plastové obaly, papierové obaly, kancelársky papier, rozmanité plastové obaly, plechovky, tegliky od jogurtov, obaly od vajíčok, vynikajúci odpad, ale patrí do modrého, hej, ideálne po stlačení. Takže to je veľká škoda, že v zmesových kontajneroch končia aj výborne recyklovateľné druhy odpadov. Nespomínal som ešte PET fľaše. Hej. Je to obrovská škoda. Keby sme to tu teraz vysypali, urobili analýzu, a nedávno sme takú robili v televízie Markíza, zistili by sme, že možno aj viac ako 50% tohto odpadu. A ja odhadujem, že keby sme aj bioodpad správne vytriedili tam, kam patrí, tak ja si myslím, že aj viac ako 80% tohto kontajnera by tu zásadne nemalo byť. Bavíme sa o tých odpadoch, ktoré sú dobre recyklovateľné. Janka, kde všade sa môžu obyvatelia Pezinka dozvedieť o tom, aký je ten nový systém triedeného zberu?
Takže dozvedieť sa o tom môžu na stránke mesta, na Facebooku a takisto aj na mestskej televízii Pezinok a na sídliskách, na bytových domoch, na vchodoch majú aj vylepené vlastne tieto informácie, takže vedia sa to dozvedieť priamo doma. A vidíme, že ty už v rukách držíš vizuál novej nálepky, ktorá čoskoro pribudne aj na kontajneroch na triedený zber. Áno, takže v dohľadnej dobe bude táto nálepka na červených, oranžových a žltých kontajneroch. Takže to boli veľmi dôležité informácie na záver. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor. Dovidenia. Dovidenia. A tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpark verejnosti a staňte sa našim odberateľom.